Nestretla si sa v poslednej dobe s niekým chorým? Nenapadá ti nič? O ničom neviem. Pacientka má horúčku, slabosť, zimnicu. Pacientka sa volá Adela. Existuje ešte iný spôsob, ako z toho vyspon. Myslíte si, že pre nich bude problém? Pridať k tým obetiam dvoch bezvýznamných doktorov, ako sme my dvaja? Musíš im povedať pravdu. Ale akú pravdu? Že si sa stretla s Dariusom. Otvára sa vyšetrovanie. V takej situácii ťa bude musieť prepustiť. Môj čas tu vypršal. Zrejme ma čoskoro zatknú a vylúčia z lekárskej komory. Naozaj ma to veľmi mrzí. Čo ťa mrzí, Adel? Že to muselo skončiť takto. Druhá šanca. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.